Láska, kde sme? Kam sme dorazili? Ja neviem v akom meste, ale sme na Balapitia. Áno. Ale konečne po asi 15 hodinách cesty sme dorazili a je tu krásne. Je úplne bielý. Krása, nádhera. Juhu! A celá pláž zapená. Láska, Máme banániky. banániky. Ideme ochutnať. Kup. Hej? Počkaj. Ideme ochutnať. A ja sa musím ošúpať. Dobrý? Ako u nás zrele, ale so zeleným. Bože, mňam. Tomuto sa hovorí, že verím v systém. Verím, že si ma proste niekto všimne a že ma nezrazí. Pohoda. Pohoda, brácho. Láska. Finally. Fináli. Zdravie. Namaste. Poďte. Je pravý alkači zo Slovenska. Tak. Dobre to vypadlo. Pri tejto vlhkosti nám to tak rýchlo udre do hlavy. Láska, aký je na zajtra plán? Ráno stávame, ideme na tzv. Východ slnka, pretože my sme trošku na východnom pobreží, ale nevadí, ideme k oceánu, na pláž. A potom pôjdeme na raňajky a po raňajkách ideme na safari. A na aké safari? Na Na river také- safari. tak. Ideme si pozrieť baby krokodíly. Potom čo tam je ešte? Opice. Opice, veveričky. A potom ideme pozrieť Turtle Farm. Ideme si pozrieť baby korytnačky a aj veľké korytnačky. Tak. A potom sa vrátime a ideme do gale. S Tak. tuk-tukom. Tuk-tukom. Aha. Blízka. By sme mali ešte elektrinu, takže Tady bude búrka. je čas výpadok elektriny inak. Máme powerbanky. Je to pier. Dneska sme mali trochu taký oddychový deň, nakoľko cesta nám trvala koľko? 15-16 hodín? No keď zarátame aj ten taxík, aj všetky aj prestup, tak aj 20 hodín, no, dokopy. Takže dnes sme boli totálne nevyspatí, tak sme si išli pospať a dneska máme taký aklimatizačný deň a zajtra sa začína dobrodružo. Tak. Madu River nám vybavil náš domáci Sami a tento výlet nás pre dve osoby stal dokopy 30 €, kde sme mali naozaj už poldňový program po rieke a uvideli sme rôzne zvieratka. Obaja sme si to veľmi užili, naozaj to bolo niečo iné, na čo sme zvyknutí. A nakoniec tohto krásneho výletu nás privítala domáca v ich prístave, kde nám ponúkla čerstvú šťavu z ich ovocia. Takže sme si to naozaj užili a
a hlavne to bol krásny deň na slniečku. Tu už prichádzame na Škoricový ostrov, kde som samozrejme musel použiť svoju obľúbenú hlášku Aha Havko a ideme sa pozrieť na to, ako sa vyrába škorica. Na ostrove býva mladá srilenská rodinka, ktorá sa zaoberá výrobou škorice a takisto aj produktami zo škorice. Vyrábajú čisto škoricu, vonné tyčinky a rôzne oleje a takisto aj čajky. The fresh one. No to musí tak jemne, aby to nepoškodilo. No jasno, takže to tá kvôra iba, hej? That's cinnamon. And that's cinnamon? Yeah, this is cinnamon. Wow. And this is a firewood. Only one layer we can take. Yeah, Okay. Škorica sa získava z vnútornej kôry škoricového stromu. Počas spracovania sa odstráni vonkajšia kôra a zvyšok sa suší. Potom sa vytvárajú charakteristické trubičky, ktoré tvoria škoricu. Aha, takže takto sa suší. Okay, nice. You see? This one keep you 7 days. Like that. Mhm. The fresh one, this is dry one. Dry one, nice smell coming. Can you smell, sir? Outside no smell. Mhm. We need to break. Zvonka vôbec, Verniany? This lunch. Oh. No problem. Eat. Yeah, you can eat it. Yeah, You can eat it. just no problem. It is Škorica. Yes. Yeah? It's like a chewing gum. It's sweet and Cinnamon. spice. This is the world best and number one cinnamon and fresh one. Now 7 days dry tea, coffee, cake, Christmas time, sweet item, everything is cinnamon. Come on. Naša ďalšia zastávka bola v buddhistickom chráme, ktorý sa taktiež nachádzal na ostrove. Videli sme tam rôzne veveričky, ktoré sme sa snažili nejakým spôsobom nakrmiť, ale bohužiaľ boli asi prejedené. A taktiež sme tam videli obrovskú sochu Budhu, a kde nám v tomto chráme aj jeden z mníchov dal krásne biele náramky s nádhernou modlitbou, kde nám vlastne poprial dlhý, šťastný a krásny život. Aspoň budeme mať čisté nohy. Tak, dajte si, 30 hodín sme cestovali, spotené, fajnové, dajte si. Jaj. Navštívili sme korytnačiu farmu, kde pomáhajú zraneným korytnačkám dostať sa naspäť domov. Niektoré sa bohužiaľ nevedia ponoriť opäť naspäť do oceánu, pretože v oceáne pojedli veľa plastu, ktoré im zabraňuje vlastne sa opäť ponoriť do vody. A nakoľko plávajú takto na hladine, ich museli zachrániť, pretože na slnku by neprežili. Tie, ktoré však majú len malé zranenia, sa môžu čoskoro vrátiť naspäť domov do oceánu. Bohužiaľ tieto korytnačky sú ohrozené kvôli pytliakom, ktorí ich lovia kvôli ich nádhernému pancieru, z ktorého neskôr vyrábajú šperky, rámy na okuliare, podobné somariny. Albínska korytnačka je veľmi vzácna a preto ju musia vlastne chovať vo farmách.
Tak trošku prší. No, v tomto sme prišli, ale nevadí, teraz bude aspoň čas na oddych. Aj keď tropická dovolenka, tak nemáme tropické slnko, ale tropický dážď. Čo na to hovoríš, Láska? Asi tak, ale Môže byť? koľko vod. To je extrémne veľa vody. Takže dneska už asi iba oddych. Nie. A oddych pokračoval aj ďalšie 2 dni, ktoré sme strávili kúpaním na Turtle Beach s korytnačkami a užívali sme si jeden druhého. Našou ďalšou zastávkou bola Mirisa. Je to neznáma. Palacinky konečne. Mirisa je miesto plná zátok a pláže sú s vysokými vlnami, čiže je toto často vyhľadávané miesto pre surferov. Máš sladké, si spokojná? Very, very. Dobrú chuť. Ďakujem. No tak po hodine a pol čakania dúfam, že sa to oplatilo. Na kuracie karí. Keby bolo bez kosti, tak to je lepšie. Ale človek si nevybere. Snad to bude aspoň dobre. Si happy? Som len dúfam, že to bude dobre. Že to stálo za to čakanie. Ochutnej. Čakaj ešte cibulku. Good. Si rada, že ideme po tejto ceste? Som zrozená. Bojím sa o svoj život. Môžeme? Asi áno. To normálne tých Európanov skoro strhlo. Pohoda. Pizle konečne. Juj, konečne. Čo povieš? Nádherná pláž. To je niečo pre teba. Čože? Že to je niečo pre teba. A ideme tam na Perodrog. Tam, presne tam. Vyzerá to cool. Čo hovoríš na Perodrog? Super, len keď sa mi nečistila v hlave, tak je to super. Ale No, je to nádherný krásne. výhľad. Ešte ideme. Znamená to, že tu nie sú perodze, ale iba vrany. Že sú tu iba vrany. Teba ešte niečo uvidíš. Ale ja som chcel perotov. No toto je vrana rockflaska. Po obede sme prišli na miesto zvané Coconut Hill, ktoré nás však zvlášť neohúrilo. Po ceste na úbytko sme sa zastavili na večeri, kde sa nám naskytli takéto krásne výhľady.
Tie malé. Malé. Dnes sme mali zatiaľ odpočinkový deň. Boli sme na masáži. A teraz sa chystáme na pláž. Zajtra sa presúdeme do Kataragami. Tam už to začne byť také akčnejšie. Láska. Tak, už nepočujem. Takže toto sú také naše posledné dni oddychu a troška viac expedične. Potom nás čakajú nejaké túry, v okolí Erik, Candy. Takže užíme si posledný deň oddychu. Ideme akurát na autobus a rozhodol som sa to natočiť, lebo ten batoh, čo má Niky, je väčší ako ona. Konečne Poďme ideme kraj, teraz láska. na iné miesto. Konečne sa presúvame teraz na iné miesto, ideme do Kataragami. Vnútrozemia. Ideme do vnútrozemia. Povedz to ešte raz? Že ideme do vnútrozemia. Konečne. Áno. Krajšia príroda. A zajtra na safari. Juhu, tešíš sa? Veľmi. Na Ja tiež. sloníky. Láska, čo hovoríš na miesto MHD? Úplne úžasné. Dobre, Ľudia super. sú napomocní a takí... Ale ináč, hej. To je fajn, že si na pomocný. A Do jedného. budeme sa snažiť prežiť 5 hodinovú cestu v stojí asi, pravdepodobne. To je fajn. To je sranda ešte. Vítajte v Kataragame. Konečne sa došli asi tak po 4 hodinách cesty a je to tu fakt, že super. Zase ani jeden biely. Zase len my, zase budeme svietiť, ale nevadí. Je mi to tu ako v Afrike. Tuto už aj mne, no. Toto už je taká divočina celkom, tam sú lavičky. Snad na stavku zožere nejaký pavúk alebo čo. Pavúk, ne, možno had. A tu bývame. Welcome to jungle. Welcome to jungle. Máme zatopený pozemok. Že vraj sú tu hady. No to pohoda. Tu je náš bejvák skromný. No, tu mali monzunové dažde, takže Je to tu dosť divoké. sa tu troška vydala rieka. Sme u domácich, ktorí nám povedali, že prvýkrát takto pršalo, že im to až zatopilo. Ale našťastie naša izba je tu, takže tá je v pohode. Ale no, chudáci, akože majú tu dosť zatopené. Čo hovoríš, láska? Ideme sa kúpať s hadíkmi. Áno. Toto je okolie nášho ubytovania v Kataragame, ktoré ponúka naozaj krásne výhľady. Takže kúpili sme si na miestnom trhu 2 kokosy. Pijeme z nich kokosovú vodu, ktorá je veľmi osviežujúca. A jeden takýto kokos stal v prepočte na naše asi 80 centov a čo viac si môžeme dopriať. A sú úžasné. Sú úžasné. Na zdravie. Very good. Môže byť? Jasné. No tak toto je miestny trh. Sú tu samé pestré farebné veci. Zjedol by som všetko. Veru. Ideme z krámu, lebo mám všetko v krátke. Dobre. A tam sa ľudia kúpú proste a perú popri tom. Veď prečo nie, že láska? Povedala by som, že takto vyzerá čistá India. Sme sa premiestnili zo Sri Lanky do Indie za asi tak 3 sekundy.
Ale ako majú z toho radosť, že? Nerobí im to nechýba. problém. Jasno. Nie sú asi ona tieto dary ich bohom, vieš? Že? Áno. To majú vlastne také tacky, také Z ovocí. strieborné. A na to majú taký, čo aj v Zolovodcoch predávali, také obrúsky, červené, také kriklavé, gičové. A na to poukladajú vlastne ovocnú misu akoby, kde sú banány, ananásy a takto. A to im vlastne to odozdávajú tomu bohovi. Tak, Fikula. Z teba bude nejaká redaktorka. Sa. Cikoky. No ale vybudované toto majú fakt krásne, akože oproti tomu, čo je úplne niekde inde, respektíve všade inde, tak tu je to nádherné. Veľmi. A čo sme prekvapení, tak strašne veľa ľudí rozpráva plynulo po anglicky. Takže je to fakt veľký rozdiel oproti tej Mirisi a západnému tým pobrežiu. turistickým Áno. mestom, hej, kde by práve mali vedieť po anglicky, tak tam až tak nevedia a tuto Tu zatiaľ idú sme úplne ani perfektne. jedného turistu nestretli, takže sme tu zatiaľ sami bieli, my dvaja, ale uvidíme. Ešte deň nekončí. Tak si ideme pozrieť chrámy, láska. Ako sa Tešíme cítiš? sa. Tešíš sa? Teším sa veľmi, ale je mi strašne teplo v tomto tričku, ale bohužiaľ no. Dcera našich domácich Natia nám robila úžasnú sprievodkyňu. Kataragama je putné miesto a posvetné pre buddhistov, hinduistov, ale aj moslimov. V Kataragame sú tieto tri svetové náboženstvá harmonicky prepojené. Musíme sa vyzuť. Môžeme ísť predsa do chrámu obuty, to sa nerobí. Že vraj? To sa nenosí tu. My sa vyzúvame. A odložíme si boty tu. A naša kamoška je tu. Buddhisti chodievajú do tohto chrámu každý deň ráno aj večer, aby odovzdávali svoje dary svojim bohom. Na tomto mieste veriaci rozbijajú kokosy a vyslovujú svoje priania. That things make my happy, lot of things. Yeah. Wow, nice. Wishes. Vicious. Nachádzame sa v chráme brata kataragamského boha Ganesha. Ganesh je hinduistický boh začiatkov so sloňou hlavou, ktorý sa tradične uctieva pred akýmkoľvek významným krokom a je patrónom intelektuálov, bankárov a spisovateľov. Jeho meno znamená pán ľudu. Že sem sú iba muži. Poklonia pri strome. Asi na plodnosť, takže asi budem plodný. Nie ho tam moc vidno. A tak to bolo. No tu sa robí, vôbec netuším, že čo. Aha, tu sa dávajú nejaké dary. Tak im dáme dary. Stali sme sa dokonca svedkami vyháňania zlého ducha z tela veriacej. දැන් පොඩ්ඩක් තව ඉස්සර ගන්න ආසයි පුතේ. මගේ නාති මගේ දරුවෝ ඉන්න ආසයි කියපන් පුතේ. මට දැන් හරිද පුතේ? අද පුතාලට හරිද? දෙවනාට දැනගත්තද? මාතාවර සම්පන්න මහේසාක්‍ය දේවසේනාධිපති අදරගම ගන්ධේශ්වර ගන්ධ කුමාර දිව්‍ය රාජෝත්තමයාට වහන්සේගේ පාද පුරස්ථානයේ උපස්ක්‍රවාගම දෙවියන් අනුමර. Veriaci tvrdia, že dotknúť sa brucha slona prináša šťastie. A tak sme to tiež skúsili. Ja?
Najvýznamnejší chrám na tomto mieste patrí práve Budhovi. Hovorí sa, že vnútri sa nachádzajú jeho klenoty. Tanec nazývaný kavady tancujú miestni veriaci, aby potešili svojich bohov. Červená farba je najobľúbenejšia farba kataragamského boha. Hudba nie je ničím zvláštna, sú to tradičné sinhalské piesne. Small ones? Okay. Level salt. Takže teraz sa presúvame na ďalšie ubytko, ktoré máme na safari. Dnes sú Vianoce, takže Vianoce strávime tam. Snad tam budú mať nejaké svetielka aspoň. Presúvame sa safari jeepom, ktorým zajtra pôjdeme teda aj na safari. Zobere nás domáci, nakoľko chceme podporiť, lebo sú to naozaj dobrí ľudia. A zatiaľ môžeme povedať, že ubytko Bolo asi tak najlepšie. bolo asi najlepšie zo všetkých. A cítili sme sa veľmi dobre. Veľmi boli nevýkonné, pohostili nás. Zo záhradky nám nazbierali kokosy, manka, všetky možné ovocia. Ale večera bola naozaj veľmi veľká, ktorú sme ani kde to jedli, lebo sme nevládali. A naozaj sú to veľmi ľudia. Áno, takže pokiaľ ubytko v Kataragame, tak jednoznačne iba tu. Nikde inde. Boli super. Tak. A ďakujem. Takto vyzerá naša cesta do ubytka. Prvý feeling? Vítajte v safari. Wow. Wow. That's big. Very nice. To je jak pre kráľov toto. Však toľko ani nezjem. No budeš musieť, mladej. Ty budeš musieť, stará.
Čo pani fotografka? Tá pofotené, potočené. Very good. Yeah. Very, very good. Páči sa ti tu? Veľmi. Taký pokoj v prírode. To som rád. Aj mne sa ti páči. Tu sa nám nachádza miestny leopard. Leopard zvykne privítať každého hostia. Dobre si ho pozrite, lebo možno bude jediný, ktorého uvidíme. A keď nie, tak tu strihnem záber reálneho leoparda. Toto je cesta k našej Do nášho kaske. ubytka. Tu džungla začína. Džungala bungala. Bungala. Niky je opýta. Není som. Aha, to sú tiež To sú tiež svetielka, super. Noc v džungli, prosím pekne. Jaké krásne, že? To je nádherné. Tu je náš skromný príbytok. Dobré ránko, máme 5:30 a chystáme sa na safari. Pijeme si kávičku a už nám prišiel odvoz, takže ideme na to. Juchu, tešíš? Dneska ideme na safari, vôbec sa nie si vidno, ale budete počuť. Čo chceš povedať? Veľmi sa teším na dnešný deň, pretože celý deň strávime na safari a dúfam, že uvidíme všetky možné zvieratka, ktoré tu žijú. Od sloníkov, leopardov po krokodilov, takže držte palce. Okrem hadov, nie? Áno, dúfam, že hady nestretneme. A pavúky taktiež nie. Stačilo mi ráno. Tých je dosť aj na izbe. Národný park Jala je druhým najväčším národným parkom na ostrove, ale taktiež aj najviac navštevovaný. He's on the hunt now, yeah? Jala Park je považovaný za jedno z najlepších miest na svete na pozorovanie leopardov.
Opice tu môžeme nájsť na každom kroku, avšak miestni ich nemajú radi, nakoľko im kradnú úrodu. Môžem? Ja ťa točím už, ak si skakala kvôli pavučine. Ty Amazonka. Takže dneska je náš posledný deň na safari. Práve sme sa pobalili a o chvíľku ideme teda k domácim sa učiť variť kari. Na toto ubytovanie do tohto stanu sme išli asi tak 3-4 minúty pešo z hora cez džunglu. A teda v noci to bola riadna divočina, keďže boli vypnuté svetla. Sice lampašiky tu dali po uličke, ale bolo to trošku náročné. Ale našťastie sme žiadneho hada nestretli ani nič podobné. Takže je nám trošku smutno, že odchádzame, lebo je tu niečo také dobrodružné, čo odporúčam každému. A ideme ďalej. Naše dobrodružstva nás čakajú v iných mestách. Niky sa ide učiť variť dál. Okay. ගන්න දහන තිබුණෝනේ යහට. හා? එයාට කොහොමද ගන්න ඕනද දහන? ඔයා ගාන හැටි දන්නේ නැනේ. ගන්න. එයා හිතන මේක ඩ්‍රයි කරන්න ඕනේ කියලා. පොල් ගෙඩිය. This? Say hi. Yeah. And you will eat too. Oh. Cítim sa dlho, že sa len kamera má. Nice. Čo si tu pripravila? Zatiaľ som nakrájala cestek, cibulu, predtým som green fingers nakrájala. Lady fingers. Chili. Chili. No. Nie, že si potom poškrabeš oko. And chili for small or? Small. Oh. Oh, aye. Aye, kaya ganun man chili amo kailangan. Jak to sa milé deti vyrábať, tak sú Takže nastruhaný kokos, do toho pridáme tak naozaj trošku vody a tak toho premieme rukami. Ideme tady water. A vieme si to kupujeme za drahé peniaze. Áno, a pritom robota zatiaľ je veľmi náročná. Yeah. Pridáš kokosovú vodu, pridáš cibulu, cesnak, curry listy, Curry powder. Curry prášok. Curry powder. and that, Yeah. one. One. Takže cesnak, cibula. Turmeric powder. Homemade. It smells very good. Všetko sa tu varí z domácich prípravkov. Nič kupované, všetko domáce. Do you like spicy? Yeah, very. Pridáme trochu štiplavého.
Okay? Yeah. Salt. Oh. And Yeah. oh, અમે මේකට විනාඩි 30ක් විනාඩි naozaj trošku iba. Salt. Posolíme. Teda ty posolíš, ja tu nastojím za kamerou. No. You can try it if you want. You have eye for it. Yeah. Okay. Here. Yeah. උතුරෝ අම්බුවම දාලා දැම්මා. Pepper. Like pepper. Pepper powder, black pepper. It's a black pepper, yeah. Yeah. Ochraníme. One. Small bit. Little bit. Okay. No. To color. Ah, yeah, for a color. Najprv cesnak. The mix. Premiešame. Najprv tam dáš cesnak, potom sa to premieša. Smells good. Mhm. A teraz to sa pekne opraví. Mhm. Thank you. A teraz to miešaj, láska. Míchaj. Vôňa je úplne dokonalá. Naozaj taká, aká má byť. Ako to samé domáce produkty. Presne. Nič nie je kupované. Čo my preferujeme. Skôr ako pridáme zelený citrón a ešte to pekne premiešame. A ešte to horí. Ja ju na to stišila, okej. Lebo hovorili, že to je konec. No, asi posledné ingrediencie. Konalo. Bože, jak to voní. Nádherné. Dan ikut kami kita onion and sudah mulai onion and dan garlic. A, ja. Takže pridáme potom cibulu a cesnak. Please keep your eyes okay. A pridáme kokos. Aha, a takto sa robí ten kokosový prášok. Ktorý je mimochodom perfektný. OK, pridali sme kokosové mlieko. Mix. Zamiešame. You want egg? Praženicu? Prosím? No, takže To je omeleta. jedlo aj nevyšlo, takže praženicu budeme jesť. Ha, ha, ha. Pozri sa tu. Ale nie, vyšlo a vyzerá to dokonale. Tak, odpoď si, toto si ty navaril. Čekula. Ukáž ako papáš? Ako domáca. Tak, čekula. Chutí? Veľmi. Tu sa papá rukami. This is a big one.
Video. Hi! Hi. Wow! Hello! Ako sa ti pozdáva sloník? You go, no? Come. Come. You photo with me. Go. Chce si pozrieť čaty? නැත ලුංගි තියෙනවා ලුංගි වලටම හරියනේවා ලුංගි වගේ එක තියෙනවා චිත්‍ර බලන්න we see Tu bola naša kamoška Nitia vo svojom živle a bola by najradšej, keby si Niki kúpila všetky miestne šaty. these are the lungis yeah this is red color yeah right yeah like that मैं अక్కడ अंदर अब अंदर अरे वेदन बुते अंदर दे It's beautiful. Can you show? Oh, සරම කරන එක ලේසි yes, of course. this you can take around and doing this and it's okay Perfect. okay Nice. Thank you so much. okay you want crop top Just now? do it by No, thank Tu si si? हेलो Máme kamošov. Hello. Dneska ideme na úžasnú hojdačku a potom sa presúvame na bridge, veľmi známy na Sri Lanke. A potom, ak nám vyjde čas, tak navštívime nejakú čajovú plantáž. Tak. Takže dneska sa presúvame z Eli do Kandy. Čaká nás dlhá cesta vlakom, cca nejakých 6 hodín. A lístok na vlak nás stal dokopy okolo 3 eur na 2 osoby. A tak tešíme sa. Tešíme sa, sme na krásnej vlakovej stanici. Elu by sme asi aj mohli vyhodiť z nášho itinerára, keby vieme, aké to tu je. A hlavne pršalo oba dní, čo sme tu boli. Takže sme nevedeli veľa toho pochodiť, boli sme akurát na húpačke.
Tomuto sa hovorí originál cestovanie po Sri Lanke. Čo povieš? Tomuto sa hovorí originál cestovanie po Sri Lanke. Tak to áno. Takže vítajte v Kandy. Dnes začíname... Tower. Áno, dnes začíname náš dvojdňový pobyt v Kandy. Trojdňový pobyt v Kandy. A naša prvá zastávka bola na túto Tower. Lenže keďže je to naozaj vysoko, na morskej výške, tak obom sa nám tak trošku točí hlava, takže sme si povedali, že potiaľ toto stačí. Ale je tu nádherný výhľad, ako vidíte. Krásnu Sri Lanky. A za mňa je to good. Cool? Vyzerá, že socha Ježiša Krista v Rio de Janeiro. Ľubí? Krásny výhľad. Živá panoráma na jednotke. RTVS, no. Rastlina nazývaná mimoza si vyvinula ochranný systém pred zverou, a to tak, že sa pri ohrození zovrie a zo stonky sa vysunú pichliače. Sranda. Jak sa to zavreže? Takže kam sa presúvame, láska? Na čajovú plantáž. Juhu, boli sme na Ambulava Tower, kde bolo krásne, nešli sme úplne hore, lebo sme sa... Potom točila hlava. Tak, a necítili sme sa úplne bezpečne pri tom zábradlí a šmykalo sa to ešte k tomu z dažďa. Zábradlie bolo veľmi, veľmi nízko, takže... Tak, ale... Z bezpečnostného hľadiska to sme tak dali. Ale bolo to pekné, užili sme si to aj tak. A náš miestny sprievodca nám ukázal, teda ako rastie čierne korenie, čo sme ani nevedeli, že rastie teda na kríku, pri stromoch. Je to veľmi chutné a aj sme si kúsok zobrali, takže si ho potom vysušíme. A teraz ideme pozrieť čajové plantáže a snáď kúpime aj nejaký čaj. Konečne. Juhu. A máme veľmi super šoféra, ktorý nám zastavuje, vysvetľuje, rozpráva nám o rôznych rastlinách a celkovo nás vzdeláva. Takže je super. Čajovňa Kaduganava je známa svojimi rozsiahlymi plantážami čaju. V tejto oblasti sa pestuje kvalitný čaj s charakteristickou, bohatou a plnou arómou.
chrámu. Do chrámu. Na chráme, láska, ukáže, jak sa tu prežehnávajú, alebo ako to mám nazvať. Potkneš? Tak, ukloníš sa do toho vína. Super. Nakoľko sme museli z časového hľadiska zmeniť plán, tak sme museli zmeniť ešte aj ubytovanie v Kandy. Nakoľko som rezervovala hotel, ktorý sme nevedeli nájsť, sme sa čistou náhodou ocitli na milionárskej párty, a to tak, že sme sa spýtali iba záhradníka, ktorý zavolal majiteľa bytu a ktorý nás pozval dnu a teda nám dovolil u nich prespať a zároveň sa zúčastniť na ich vianočnej párty. Majiteľ tejto vily sa k nám správal veľmi priateľsky, milo a dokonca sme boli teda na vianočnej party najväčšou atrakciou, pretože sme tam boli sami dvaja bieli a tak nás vlastne domáci predstavil do mikrofónu. Počas vianočnej party som vytiahla aj Dominka tancovať, ale bohužiaľ to nemáme zaznamenané. Sme vďační doktorovi Sunilovi za pozvanie a za to, že nám ponúkol svojho šoféra na odvoz do Colomba. Thank you, Dr. Sunil, for inviting us and for your hospitality. And we wish you all the best. Na ceste do Colomba sme sa ešte zastavili ochutnať durian, nakoľko sme doteraz nemali šancu. No, toto je trošku iný luxus oproti tomu, čo sme mali, čo povieš? Kaká. Áno, toto môže byť. Ale hentam, čo je? Brutál. We have the best hotel. Japonský hajzel. Sa otvor. Čau. Kevky, mydla, všetko. Nič im tu nenecháme, láska, že? Inak ty si rezervoval izbu pre 3 osoby? Nie, pre 2. To je oný gauč, tento rozložený. Bradavky mám tvrdé, jak nity na Titaniku. Wow. Pozri. Tadá!
Ako sa ti tu páči, láska? Vynikajúco. Je tu kult, pohoda, nádherný bazén s nádherným výhľadom a Zaplávala si 10 lôžok. minimálne. A ruky mi úplne už odišli, ale je to super s tým výhľadom na oceán. Nádhera. To je náš posledný deň na Srí Lanke. Užili sme si bazén. Dnes som si užil čaj, Niky si zaplávala. Budem plakať, pretože toto ubytovanie je naozaj top a je tu nádherný výhľad. Proste ešte tu máme aj Lotus Tower. Tam je Lotus Tower, tam, presne tam. A ideme ešte na market, ktorý je niekde tam 5 km. Nakúpime nejaký čaj a potom horsa na letisko. No tak sme dorazili na Peta market. Najväčší lokálny market v Kolombe a dokonca v celej Srí Lanke. Asi A máme tak? tu nádhernú mešitu, ktorá je ako niekde v Moskve, keď bola. To je nádherné sfarbenie. Nádherný. Takže takto nejak vyzerá hlavný trh v Kolombe. Vraj sa tu dá kúpiť všetko. Od dielov do auta, do elektroniky, mobily, textil, zlaté poháre, akože zlaté. Proste sa tu dá zohnať všetko. A keď Srí Lančania niečo potrebujú, tak idú sem. Takže sme narazili na takýto chrám, čo na ňo hovoríš, láska? Je nádherný. Je veľmi pekný. Ľúbia sa nám tie chrámy tu. Tak si ešte užijeme. Možno je tento posledný, čo vidíme. Nejaké miestne oblečenie? Našla som si šaty. To budú svadobné? Už vidím tvoju radosť v tvojich očiach. Není. To je ťažký extrém, že? Rád by som, ale ľudia. Káričky, všetko. Čo na letisku? Obaja sme unavení. Láska, ako dlho čakáme na letisku? Asi tak 2,5 hodiny? Na koľko ešte budeme? No ešte hodne. Ak stihne dojsť lietadlo, tak predpokladám to také 3,5, 4. Myslíš, že až toľko? Myslím si, že až toľko. Á, pozri, zapli svetelka. Už chceme ísť dnu, chceme odozdať túto bagáž a nech máme svatý pokoj. Presne tak. Sme totálne unavení po celom dni a z tých ľudí, čo tu žijú. Všetci do jedného nás chceli obabrať o každý jeden cent, ale my sme sa nedali. My sme im ukázali, kto sme, statoční Slováci. Má pravdu. No a chceme ísť odozdať batohy, chceme ísť dnu, nech máme svatý pokoj a možno si aj pospať. O tom pochybujem, ale teda Ale je pekné, že tomu veríš. myšlienka pekná. Že? Hovorím, že pekné, že tomu veríš. Ale Srí Lanka bola krásna. Áno, a určite sme tu není posledný krát. Presne tak.